V tomto videu si predstavíme našu hru na tričku Your Pub Guide. Ide o recesistickú hru, kde vlastne príbeh je o tom, že s partiou kamarátok sa vyberiete do mesta, troška osláviť niečo, popiť, pobehať bary jednotlivé. Tu je tá mapa toho mesta. Problém však je nie len, že sa ísť zabaviť, ale hlavne dostať sa pekne domov do postele. V ceste vám však stojí takáto hora alkoholu, ktorú musíte so svojím panáčikom prejsť, ktorou sa musíte prepiť, aby ste sa dostali až domov, a ten, ktorý to urobí prvý, tak vyhráva. Hra je veľmi jednoduchá a návod si môžete pekne takto naskenovať na stužke na tričku, ktorá je takto prišitá na rukáve, a na mobile vám vybehne návod, čiže nemusíte si do sebou vyberať žiadne papiere. Celá táto hra je určená hlavne do prírody, ale môžete ho hrať aj na chate samozrejme. No a tomu zodpovedá vlastne aj to, že nie sú k nej panáčikovia. To znamená, so sebou si buď nejakých musíte zobrať, takýchto profesionálnych z nejakej hry, alebo si jednoducho niečo zimprovizujete, a to napríklad nejaké drievko, či otvarak náplechovky alebo kamienky. Proste hocičo, čo nájdete vo svojom okolí. Hra je veľmi robustná a zvládne to. Najdôležitejším predmetom však ostáva takéto hádzatko, nejaký kamienok alebo pokrčený alobal, ktorý určuje pohyb. Ten si nameráte, to hádzatko si nameráte tuto na námestičku, a keď ho nepresahuje v žiadnom smere, tak je to vhodný predmet. V našom prípade tento kamienok rovno sedí. Hráčov si pripravíte tak na štart a môže sa začať hrať. Ako sa tu hýbeme? No úplne jednoducho. Hodíte hádzatko a na akú budovu do krčmy dopadne, akej farby, tak na taký nápoj sa posuniete. Napríklad v tomto prípade je to žltá krčma, to znamená, je to piváreň, pivo. Ak by to bolo oranžová, tak idete na víno, zelená koktejly, modrá je tvrdý alkohol. Je to veľmi od seba jednoducho odlišiteľné. Ak sa vám náhodou stane, že kamienok dopadne a prekrýva viacej krčiem, čo tu je možné, tak vtedy si vyberáte, do ktorej chcete ísť. Je to veľmi benevolentné. Najzabavnejšou ale časťou hry sú situácie, ktoré aj bežne zažívate, keď idete tak do mesta. Verme, že už máme takto už hru rozohratú. Panáčikovia už sú poposúvaní, kde majú byť. Tento pistáciový pán vyhráva. To už máme nejak rozohratú hru, a čo sa vám bežne stáva v meste? No, že dostanete napríklad o polnoci hlad, tak idete do nejakého fast foodu, väčšinou nezdravého, a to vás posunie mimo hru a vrátite sa až vtedy, keď si dáte nápoj, na ktorým stojíte. Ale najzábavnejšou časťou je, keď sa vám podarí hodiť house party, lebo to znamená, že sa medzi sebou dvaja hráči vymenia. A to kľudne aj prvý s posledným, čo spôsobuje veľkú škodoradosť u hráčov, a je to veľmi zábavný prvok. A potom je tu žolík, ktorého podoba je takáto farebná krčma. Ak vám na ňo dopadne kamienok, tak môžete so svojím panáčikom ísť na akýkoľvek najbližší alkohol. Celá hra je veľmi jednoduchá, hody bývajú nepredvídateľné a tým pádom do poslednej chvíle neviete, kto vyhrá. No a trvá od 15 do 25 minút a je určená pre hráčov od 18 rokov, ale samozrejme, ako je tak jednoduchá, že by to mohli hrať aj deti, ale je to potom na vašom uvážení.